za pozornie aj za slovo. Ja v mojom príspevku sa budem snažiť zvýrazniť alebo nadviazať na viaceré paralely, ktoré som si všimol u mojich predrečníkov. Berte to ako to, čo budem prezentovať ako čiastkové výsledky spoločného projektu, ktorý máme s právnickou fakultou Univerzity Komenského. A teda budú to také myšlienky alebo postrehy, ku ktorým sme zatiaľ dospeli. Téma môjho príspevku sa bude týkať financií a konkrétne nejaké reakcie v oblasti inštitúcií a regulačných mechanizmov smerom ku riešeniu dôsledkov finančnej krízy alebo toho, čo stále ešte neuznelo a tie dôsledky pociťujeme všetci. Takisto budeme pociťovať aj dôsledky tých regulačných opatrení, na ktorých budeme povedať. Na úvod by som chcel ukázať, že skutočne tá téma štúdia alebo skúmania prijímaných regulačných opatrení a inštitucionálnych reforiem je veľmi dôležitá. Už len z toho dôvodu, že ako môžete vidieť na tomto grafe, za posledné 3 roky sa prakticky zdvojnásobila regulačná aktivita vo finančnej oblasti, a to v globálnom meradle. Týka sa teda všetkých svetadielov. A ten nárast regulačnej aktivity teda nie je len nejakým dočasným vývojom, ale tie subjekty, ktorých sa dotýka, s ním musia počítať dlhodobo a teda prispôsobiť tomu svoje budúce podnikateľské stratégie. Mám tu zvýraznených niekoľko bodov, ktoré sú také ťažiskové a bude sa do nich, predovšetkým do nich, premietať tá regulačná aktivita. Je nasmerovaná na väčšiu bezpečnosť finančného sektora, čo sa odrazí na tých regulačných požiadavkách na banky smerom k viacej likvidným aktívam, k väčším kapitálovým požiadavkám, čo bude nepochybne v porovnaní s minulosťou viesť k tomu, že tie banky budú pociťovať nižšiu efektivitu a možno aj menšie zisky, pretože budú mať k dispozícii jednoducho menej kapitálu na to, aby ho mohli nejako takýmto spôsobom zhodnotiť. Navyše tým nižším ziskom budú vplývať aj vyššie náklady, s ktorými sa budú musieť banky vyrovnať. Tie vyššie náklady súvisia teda jednak s plnením tých požiadaviek finančných, ale tie musia byť nejakým spôsobom splnené aj väčšími nárokmi na personálne alebo materiálne vybavenie tých bank. Čiže aj v tejto oblasti budú pociťovať väčší tlak na náklady, rovnako ako väčší tlak na náklady budú pociťovať aj v oblasti nejakého spracúvania alebo vyhodnocovania väčšieho množstva informácií, ktoré budú od nich požadovať regulačné aktivity v budúcnosti. A tých informácií bude určite viac, ako tomu bolo pred krízou, pretože ten nárast informačnej asymetrie pred krízou bol jedným zo spúšťačov samotných krízových procesov. Máme tu teda dva hlavné ciele, ku ktorým sa chcú tie zodpovedné inštitúcie dopracovať, a to je prijatie takých opatrení, aby sa neopakovali podobné systémové krízy, ako sme zažili alebo zažívame. A potom druhý bod, aby sa zabránilo tomu, že na záchrane bank sa budú v budúcnosti opäť podieľať daňoví poplatníci. Čo vieme, že má teda neblahý vplyv na zadlženie štátov a vôbec plnenie tých základných funkcií, ktoré štáty ako také majú. Musíme konštatovať, že tieto dva hlavné ciele nie sú v žiadnych oficiálnych materiáloch takto explicitne formulované, ale
Domnievame sa, že k tomuto by malo to regulačné úsilie smerovať. Druhou vecou je, do akej miery sa to darí naplňať. Povieme si o tom bližšie. Takže to, ten prvý bod, to neopakovanie podobných systémových kríz, v zásade sa budú tie zodpovedné autority snažiť dosiahnuť tromi spôsobmi. Tým prvým je zlepšenie dohľadu nad finančným sektorom alebo bankami, a síce vyrovnanie sa s tou veľkou informačnou asymetriou, ktorá v tomto sektore existuje. Tá sa prejavuje napríklad tým, že dochádza k skresovaniu cien finančných aktív. Tam to ocenenie finančného aktíva vo veľkej miere závisí od toho, na aký dlhý čas si ho chce ten investor podržať. Ano, inak budete oceňovať aktívum, ktoré chcete predať za jeden deň, inak si budete vážiť aktívum, ktoré kupujete ako dlhodobú investíciu na niekoľko rokov. Inak budete oceňovať aktívum, ktoré chcete predať obratom vlastne v tej istej sekunde, ako ho nakúpite. Toto skresľovanie cien finančných aktív teda ovplyvňuje rozhodovanie spotrebiteľov a investorov a vedie v podstate k odklonu peňazí od takých produktívnych investícií v reálnej ekonomike ku investíciám do rôznych finančných derivátov, virtuálnych aktív a vytváraniu teda kumulovaniu tlakov a vytváraniu nejakých finančných bublín. Čiže odstránenie tej informačnej asymetrie alebo nejaké zjednotenie toho spôsobu oceňovania aktív by sa malo teda prejaviť na tom zlepšení dohľadu nad finančnými trhmi. Ďalšou oblasťou, v ktorej sa má zlepšiť dohľad, je zlepšenie tej transparentnosti medzi riadením rizík na mikroúrovni a makroúrovni. Tie banky alebo firmy si celkom dobre a schopne vedia zmanažovať to riadenie vlastných rizík na mikroekonomickej úrovni. A problém však nastáva vtedy, keď sa dostaneme na tú systémovú makroekonomickú úroveň, kde vlastne pôsobí veľa neprehľadných vplyvov a v podstate tie zodpovedné inštitúcie alebo tie orgány toho dohľadu nie sú schopné objektívne zhodnotiť tie rizika na makroekonomickej úrovni. To sa potom prejavuje aj na správaní tých podnikateľských subjektov. A treťou oblasťou, kde sa má zlepšiť ten dohľad, je v podstate nejaké zjednotenie tých regulačných mechanizmov v globálnom meradle. Čím by sa zlepšila transparentnosť a umožnilo sa nejaké včasnejšie rozpoznanie potenciálnych rizik. Druhou oblasťou zameranou na ten cieľ neopakovania podobných systémových kríz sú zmenené kapitálové a likvidné požiadavky smerom k bankám, kde sa pohybujeme dvomi takými zásadnými smermi. Jeden je typický pre kontinentálnu Európu, a to je dôraz na hodnotenie tej nejakej kvality bank z pohľadu rizika ich aktív, ktoré vlastnia, a to je teda ten európsky dominantný prístup. A na druhej strane budeme mať, o chvíľku si ukážeme, americký prístup, kde zdôrazňujú pri tom hodnotení bank viacej zadlženosť týchto subjektov. Už na tomto jednoduchom porovnaní je vidieť to, že ako sú roztreštené tie systémy a riešením by pravdepodobne mal byť nejaký taký spoločný prienik a rozumný kompromis v týchto oblastiach. Čo je teda problém na tom európskom prístupe, je to, že to riziko aktíva sa v čase mení, samozrejme. Nie je rovnaké dnes, tak ako bude o mesiac alebo o rok. Takisto to riziko aktíva môže byť objektom morálneho hazardu, či už zo strany štátov pri vydávaní obligácií alebo
zo strany ratingových agentúr pri hodnotení rôznych finančných derivátov. Tieto finančné nástroje sú významnými zložkami v bilanciách veľkých bank. Môžeme sa teda objektívne pýtať, že nakoľko je to hodnotenie bankového sektora postavené na tomto kritériu rizika aktívu schopné skutočne objektívne zhodnotiť tú situáciu v tom sektore. Navyše, pri tej roztrieštenosti tých regulačných mechanizmov majú banky veľmi jednoduchý spôsob, ako sa vyhnúť takýmto reguláciám. A síce tým, že sa budú viacej púšťať do obchodov v tých segmentoch trhu, na ktorý tieto regulácie neplatia. To znamená, ak pôjdu tie európske regulačné aktivity silne o hodnotení tej rizikovosti aktív, tak európske banky sa budú pravdepodobne viacej púšťať do obchodovania na úkor cudzých peňazí a teda bude sa o nich zvyšovať to zadlženie, na ktoré sa až tak v Európe neprihliada. A to je situácia v Spojených štátoch, kde sa prihliada teda na to zadlženie tých bank a teda tie kapitálové požiadavky sú tam o mnoho významnejším nástrojom na reguláciu a opäť roztrieštenosť tých mechanizmov v globálnom meradle bude umožňovať americkým bankám, aby sa tomuto vyhli rôznymi účtovnými machináciami alebo orientáciou na viac rizikové aktíva, ktoré sa budú možno vyhýbať tie európske banky zase. Čiže tá regulačná arbitráž na mikro- a makroúrovni umocňuje tie rizika a vôbec tá existencia tých výnimiek nám vyvoláva viacej otáznikov možno ako odpovedí. Faktom je totiž to, že tie nové požiadavky na tú kvalitu tých aktív alebo na ten vlastný kapitál, ktorý musia banky mať, nemusia ani zďaleka stačiť na pokrytie prípadných strát a preto sa do budúcna nemusíme vyhnúť tomu druhému bodu, ktorý som načiatku spomínal, a to je vlastne záchrana tých bank z peniazí daňových poplatníkov. Toho sa tak nepriamo týka oddelenie komerčného a investičného bankovníctva, čo bolo v podstate jedným z prvých odporúčaní, ktoré akademická obec ponúkla politikom a tým regulačným aktivitám. Dodnes sa v tomto smere nestalo nič také prelomové, nič také, aby sme sa vrátili do stavu pred rok 1999, keď platil Glasov-Steagallov zákon, ktorý teda striktne oddeloval toto komerčné a investičné bankovníctvo. Európska komisia teda zatiaľ upustila od týchto zamýšľaných plánov, hovorí sa o roku 2020, kedy by možno, že bol taký hraničný termín a mali by byť požiadané veľké banky o to, aby nejak sa rozdelili na sesterské spoločnosti a takýmto spôsobom došlo k tomu oddeleniu komerčného a investičného bankovníctva. Stále to však nie je nejak explicitne v zákone uvedené ani v tých návrhoch. Uvažuje sa s tým, že to bude závisieť od konkrétnych regulačných autorít a ich rozhodnutia, ich nejakého subjektívneho zhodnotenia toho, či tá, ktorá banka bude prinútená k tomu, aby sa takýmto spôsobom rozdelila. Čiže všetky tieto spomínané regulačné aktivity vlastne smerujú k tomu, aby sme sa videli v budúcnosti sanácii bank z peňazí daňových poplatníkov. To je jedným z cieľov aj bankovej únie. Stále mi tam tiež, ale pri tých návrhoch bankovej únie chýbajú zmienky o nejakom zlepšení finančného sprostredkovania, čo by mal byť podľa mňa základný cieľ takéto inštitucionálnej aktivity. Tá banková únia totiž to zlyháva v tých základných parametroch, ktoré tu máte uvedené. Čiže existujú reálne rizika, že aj po prijatí navrhovaných regulačných zmien v Európe budú pokračovať naďalej deflačné tlaky, pretože je ten kontinent z hľadiska jednotlivých štátov
tak enormne zadlžený, že to šírenie tých finančných šokov medzi nimi je o mnoho ľahšie, ako keby boli tie krajiny v lepšej kondícii. Navyše je tu riziko to, že tie banky budú musieť byť opäť sanované z peňazí daňových poplatníkov a teda hrozí nám opäť nejaké ďalšie kolo dlhovej krízy a toho prenášania negatívnych externalít medzi bankami a kapitolami rozpočtu. Takže je faktom, že v Európe pretrváva roztrieštenosť a toto je jedným z základných rizikových faktorov. Faktom tiež je, že za posledné roky sa enormne zväčšili finančné väzby medzi vyspelými ekonomikami navzájom aj medzi vyspelými ekonomikami a rozvíjajúcimi sa krajinami. Tu máte vývoj pohľadávok bank týchto vybraných krajín voči vyspelým ekonomikám, kde vidíte až na Spojené štáty a Japonsko pokles tých finančných väzieb medzi vyspelými ekonomikami navzájom od roku 2008, kedy sa začala finančná kríza. A to teda evidentne hovorí o tom, že napriek tomu nárastu tých väzieb došlo tu k určitému zlomu a straty dôvery. Opačný vývoj sme zaznamenali smerom k rozvíjajúcim sa ekonomikám, kde práve po tom roku 2008 vidíme trošku zvýšenú dynamiku tých pohľadávok bank. Čiže treba povedať, že dôležitým rizikovým faktorom do budúcnosti sú tie širšie finančné väzby, pričom si treba uvedomiť ten kľúčový rizikový faktor, a to je koncentrácia rizik v jednotlivých krajinách, ktorá sa udiala za relatívne krátky čas. Čiže problémom môže byť neúmerne veľká závislosť na jednom či niekoľkých významných zdrojoch zahraničného financovania. Tu vidíte tú koncentráciu v krajinách Vyšegrádskej štvorky. Tieto koncentrácia alebo taká závislosť na trojici najväčších zahraničných veriteľov. V Slovensku sú to tri krajiny, Rakúsko, Taliansko, Belgicko, banky, ktorých predstavujú 80% našich záväzkov. Čiže tá koncentrácia Slovenska je o mnoho vyššia, ako napríklad v prípade Poľska, kde je tá trojica tých najväčších veriteľov na úrovni 50%. Čiže taká tá prílišná závislosť na tých zahraničných zdrojoch v prípade rozvíjajúcich sa ekonomík, kde sú zahraničné aktíva nepomerne menšie ako zahraničné záväzky, vedie k tomu, že tie finančné šoky sa budú do týchto krajín transformovať práve cez tie zahraničné záväzky a pokiaľ sú tak koncentrované, ako v prípade Slovenska, môže to znamenať zvýšené riziko, pokiaľ sa zhorší situácia bankového sektoru v tých uvedených krajinách, na ktoré sme tak zamerali. Toľko z mojej strany, keďže uplynul čas, viacej sa určite dozviete v pripravovanom zborníku, prípadne môžeme diskutovať ďalej neskôr. Takže ďakujem za pozornosť.